Je to klišé, keď dneska povieš niekomu, že mu ušetríš stovky eur, ale je to pravda v tejto situácii. Určite rada pre študentov, pre ľudí, ktorí chcú dobrý a lacný notebook. Kamoši, ja do firmy kupujem už niekoľko rokov repasy, ktoré fungujú veľmi dobre a za cenu takú, kde by ste v podobných parametroch taký notebook určite nekúpili. A tentokrát som rád, že som mohol spoznať môjho kamoša Milana, ktorý je z Bigonu, je z Banskej Bystrice, predáva repasované notebooky, kde za pár korún môžeš naozaj kúpiť dobré dielo, ktoré je veľmi výkonné. A mne prišla taká krabica, tak vám ju idem ukázať. Môj Pitbull už kontroluje túto krabicu a údajne by som tu mal mať od Milana nejaký darček, tak som zvedavý. A ja už viem, čo som si to objednal a čo neobjednal. Dostal som parádnu taštičku k jednomu aj k druhému notebooku. Taký inštalatérsky, firemný. A Pitbull už ide. A tu mám jeden HP, taký väčší. Tu mám ešte jeden a toto mi poslal, neviem, či to robí pravidelne, ale parádny darček, slúchatka k jednomu aj druhému notebooku. Dneska už potrebujeme, väčšinou všade na notebookoch sú C-čka, takže potrebuješ aj takýto rozširovač. Tu mám ešte jeden, to bude asi od neho ako darček, druhý, lebo tento som tiež neodplatil. Bezdrotové myšky s nejakým tenkým klikom.